Je 8-ročný trest pre bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika dostatočný? Aké nepriemnosti najnovšie čakajú daňového podvodníka Ladislava Bašternáka? A dal by sa podľa súčasných ostrosledovaných chaos nakrútiť dobrý seriál? Aj o tom sa budem rozprávať s prokurátorom úradu špeciálnej prokuratúry Jánom Šantom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Šanta, vitajte u nás. Dobrým prajem, ďakujem pekne. Tak začneme úplne aktuálnou informáciou. Dnes ste podali obžalobu na daňového podvodníka Ladislava Bašternáka a ďalších troch ľudí v kauze Bonaparte, ak to môžem veľmi zostručniť. Šlo tam vlastne o to, že nadhodnotili cenu alebo hodnotu tejto budovy, aby si potom mohli uplatniť vratky, daňové vratky. Akú škodu štátu týmto spôsobili a aký bol možno rozdiel medzi tou reálnou cenou a tou deklarovanou? Skutkovo je to presne tak, ako hovoríte, skutočne pri výstavbe toho bytového domu došlo k nadhodnoteniu jeho ceny, zatiaľ teda v zmysle obžaloby, lebo musíme sa dívať na tohto páchateľa, aplikujúc zásadu prezumciu neviny. Takže tvrdím v obžalobe, že naozaj teda došlo k takémuto navýšeniu sumy a to slúžilo k jedinému účelu vyžiadať späť, tak povediac, vrátku DPH, čo sa skutočne aj podarilo a tá spôsobená škoda, respektíve rozsah činu dosahuje výšku takmer 1 milióna eur. Aký tam bol rozdiel medzi tou reálnou hodnotou a tou deklarovanou? Ak to môžete povedať teda tak môžem hovoriť len o časti údajov, ale povedzme si, poviem to tak veľmi všeobecne, že zhruba o jednu tretinu sa navyšovala tá suma oproti reálnej hodnote nákladov. To je dosť. Robili to nejakou sofistikovanou formou, alebo sa možno spoliehali, že daňový úrad to nejako nebude kontrolovať? Nehodnotil by som to ako nejakú sofistikovanú formu. Ja si myslím, že skôr išlo o to, že títo pachatelia sa spoliehali na to, že zrejme daňová kontrola neprebehne, čo v tom čase ani neprebehla a vrátka DPH im skutočne bola vyplatená. Ako to dokázali? Mali nejaké fiktívne faktúry, fiktívnych dodávateľov alebo ako to prebiehalo? No ak sa dohodne dodávateľ stavebných prác a materiálov s odberateľom na navýšení a ak sa teda spoliehajú na to, že daňovému úradu to nebude tak povediac podozrivé a že bude akceptovať tieto náklady, tak potom to takým relatívne jednoduchým spôsobom bolo možné. V minulosti páchať takúto trestnú činnosť. To vyšetrovanie trvalo pomerne dlho, myslím, že od roku 2016 robilo sa tam aj rozsiahle znalecké dokazovanie, rôzne sondy, vrty, skúmala sa hrúbka materiálov, ich kvalita a podobne. Je toto hlavný dôvod, prečo to toľko trvalo, alebo tam boli aj nejaké iné obštrukcie? Je pravda, tieto veci, ako ste ich popísali, boli takto medializované. Je pravdou teda aj to, že to znalecké dokazovanie malo svoje špecifika, presne spočívajúce v tých sondách. Bolo to teda veľmi náročné a zdlhavé znalecké dokazovanie. Navyše nadvezovalo ešte na pôvodne iné znalecké dokazovanie z odboru stavebníctva ale treba povedať, že tá dĺžka bola ovplyvnená prevažne žiadosťami o právnu pomoc, najmä do Thajska a to opakovanie. Takže najmä táto skutočnosť, tento úkon predlžili dokazovanie. Súviselo to nejako s prepisom tejto firmy? No, môžem hovoriť len šťastie k týmto údajom, alebo v všeobecnosti môžem povedať, že áno, súviselo to s prepisom oboch obchodných spoločností, teda jednak tej, ktorá zabezpečovala výstavbu, myslím ako investora, jednak tá, ktorá tú stavbu fyzicky stavala. Prebiehala aj komunikácia vlastne medzi Marianom Kočnerom a Ladislavom Bašternákom o tejto téme a o znalcoch o znaleckom ústave. Ako keby z toho vyplývalo, že možno mali snahu nejakým spôsobom to ovplyvniť, zistili ste niečo také, že by k tomu mohlo dôjsť alebo že by si ten ústav nevykonal to, čo mal? V prípade znaleckého ústavu tomu určite tak nebolo a znalecký ústav naozaj veľmi objektívne spracoval znalecký posudok, veď už to, čo sme povedali, teda že použil nadštandardné formy znaleckého dokazovania, tie sondáže v takom rozsahu a takého typu, aké boli použité, v tomto prípade nie sú bežné, takže v tomto prípade rozhodne, že ústav nebol nejako ovplyvnený a postupoval veľmi objektívne. No, Ladislav Bašternák už bol odsúdený v podstate dvakrát. Prvý raz to bolo za vratky až v hodnote 2 miliónov eur. A potom tam bola ešte ďalšia menšia kauza. On dostal trest 5 rokov, avšak po troch rokoch bol prepustený z výkonu trestu a súd rozhodol tak, že vlastne už nie je potrebné ani v tej druhej kauze mu nejaký trest uložiť, že jednoducho ten, ktorý dostal, bol postačujúci. Očakávate, že by sa to mohlo stať aj v tejto tretej kauze, alebo je tá suma skutočne taká, že to už neprichádza do úvahy? Čiže presne ako ste spomínali, súd upustil v prípade druhého daňového trestného činu od uloženia súhrného trestu a teda konštatoval, že ten pôvodný 5-ročný trest je dostatočný, aj pokiaľ ide o tú druhú kauzu. No teraz už je aktuálnou, tak povediac tretia daňová kauza. Pripomínam, že trest odňatia slobody, ktorý hrozí, je v rozpeti 7 až 12 rokov, ale 7 rokov pri rozsahu činu najmenej 133 tisíc. Tu sa bavíme teda o takmer miliónovej no. škode, alebo teda rozsahu činu. Takže v tomto prípade v zásade vylúčujem, aby súd a zda ešte raz upustil od potrestania. To z môjho pohľadu je neakceptovateľné. No, Ladislav Bašternák v oboch týchto prípadoch urobil vyhlásenie o vine na súde. Môžeme očakávať aj v tomto prípade tento scenár, alebo práve pre túto sadzbu očakávate, že sa skôr bude brániť? No je pravdou, že jeho postoj bol obdobný v prvej i v druhej kauze. Dokonca tá situácia sa obdobne vyvíja aj v tomto prípade, pretože v zásade sa nepriznal, môžem to tak všeobecnosti povedať. Takže sám som zvedavý, aký bude jeho postoj k danej veci. A ja si myslím, že najvýhodnejší prístup z jeho strany by mal byť taký, ak by uznal vinu na súde, pretože z môjho pohľadu, porovnávajúc modus operandi tých daňových trestných činov, tie sú veľmi podobné, takže možno by som očakával jeho podobné stanovisko. S jeho menom sa spája ešte ďalšia vec a síce, že krátko pred začiatkom toho prvého súdneho procesu, úplne prvého, uh, prepísal väčšinu svojich majetkov a nehnuteľností na svojich príbuzných. A uh, prokurátor, ktorý túto kauzu vtedy dozoroval, uh, jednoducho neurobil tie zaisťovacie úkony, aj keď by ich urobiť mohol. Následne aj správky na konkurzu jednoducho nerozporovala uh, tieto kroky. Uh, Pomôže podľa vás Úrad pre spravu zaisteného majetku odstrániť takéto nejaké ďalšie komplikácie v iných kauzách? No, samotný úrad úplne nie, pretože ako už z jeho názvu vyplýva, on majetok len spravuje. Ale určite tomuto napomôže novelizácia trestného poriadku, a teda nové znenie trestného poriadku od 1.1.2021, pretože tento trestný poriadok bol novelizovaný veľmi výrazným spôsobom. Boli do ňoho zakomponované nové trestnoprocesné ustanovenia, také, ktoré nám, prokurátorom, výrazným spôsobom pomôžu zaistovať tento majetok. Čiže sú to nové procesné ustanovenia priamo zaisťovací a dokonca v iných ustanoveniach sa potom kladie dôraz na povinnosť zaisťovať takýto majetok a na povinnosť ukladať potom následne viac tresty majetkového charakteru. Je to skutočne o tom, že my potrebujeme na Slovensku stále ďalšie a ďalšie novelizácie, ďalšie a ďalšie zákony alebo presne aj vznik takýchto úradov, alebo je to možno skôr aj o ľuďoch, o tom, ako k tej práci pristupujú? Vždycky je to o ľuďoch. Vždycky je to o ľuďoch prioritne, ale je pravda, že na druhej strane v tomto smere náš trestný poriadok mal určité rezervy, lebo niektoré inštitúty sú úplne nové, kedy sa len mohli analogicky, nepresne, veľmi krkolomne použiť miestami teda až sme nemohli využiť trestný poriadok na zaistevanie majetku, ako hovorím, tie nové ustanovenia, medzi nimi uvediem napríklad zaistevanie virtuálnej meny, čo je úplne naozaj nové ustanovenie. A teda vidíme, že ten trestný poriadok ide naozaj do hĺbky toho majetku obvineného a teda, že nám dáva široký priestor na tieto zaistievacie opatrenia. No keď už rozprávate o tých novelizáciách, pripravuje sa aj ďalšia novelizácia trestného poriadku, kde by malo dôjsť k zníženiu obštrukcií napríklad pri doručovaní, predvolaní na súd, ale takisto by sa malo zmeniť to, že by nemusel byť dotyčný človek pri zmene procesného postavenia opakovania a opakovanie vypočúvaný. Jedna z takých vašich najväčších chaos to je majský. To bolo ako prehliadka tých obštrukcií, dá sa povedať. Pomôže aj toto, aby v podstate sa nekomplikovali takéto kauzy. Týmto spôsobom tam boli mnohé PNK opakované, raz prišiel jeden, raz prišiel druhý a podobne. Presne tak možno je na mieste pripomenúť, že v prípade odsudeného Majského a spol sme ale postupovali ešte podľa starého trestného poriadku z roku 1961. Mm -hmm. ano, ktorý bol samozrejme postupne novelizovaný takže ten nový trestný poriadok z roku 2005 účinný od 1.1.2006 1. 2006 už mnohé z týchto nedostatkov Starej právnej úpravy upravil a novelizoval sa postupne, dá sa povedať, v prospech plynulosti trestného konania. Takže samozrejme je pripravená novela trestného poriadku, ktorá ale má zatiaľ len pracovný charakter. Dožijeme sa vôbec? je myslíte? V legislatívnom procese. Ja si myslím, že sa doži, dožijeme. Otázka je, v akej podobe pretože viete, v prvotnej podobe sú to niektoré veľmi odvážne ustanovenia, potom je tu dlhý legislatívny proces, rôzne pripomienkové konania aj zo strany Slovenskej advokátskej komory, takže potom sa mnohé ustanovenia modifikujú. Ale treba zase povedať, že naozaj každá novela svojím spôsobom posúva rýchlosť trestného konania dopredu a že tieto novely sú konštruktívne. Takže zareagoval by som už možno len k tejto otázke tým, že naozaj aj v rámci Európskej prokuratúry, ktorej sme súčasťou, sa ukázalo, že slovenské trestné právo je veľmi, veľmi formálne, mhm. že teda patríme medzi najformálnejšie, krajiny, z hľadiska prístupu k trestnému konaniu. Zrejme sa ukazuje, že aj Európska prokuratúra potrebuje trošku, tak povediať, svi, uh, svižnejší, uh -huh. svižnejší prístup, takže verím, aj, že aj tento konštruktívny vplyv k tomu prispeje. A teda presne, presne k tomu, aby sme odstranili ten najzávažnejší problém a to je opakované výsluchy najmä svetkov jednak pred vznesením obvinenia, jednak po vznesení obvinenia. To, Iné štáty takéto fázy e, výsluchy pred začatím trestného stíhania, začatie trestného stíhania, po začatí trestného stíhania, vznesenie obvinenia, po vznesenie, uh -huh. obvinenia na súde. Iné štáty skutočne takýto formalizmus e, nepoznajú. Čo môže priniesť mnohým aj tú sekundárnu viktimizáciu na druhej strane napríklad, čo sa týka obetí, ktoré tiež takto opakovane e, musia presne, chodiť. Presne uh -huh. tak, áno. No v prípade obetí tu už máme určité eliminujúce ustanovenia osobitne u tých mladistvých obetí. Áno, tam sa urobil veľký kus legislatívnej práce, takže v tomto smere už nejaké veľké rezervy nie sú. Teraz hovoríme o tých svetkoch, mm -hmm. lebo vezmeme si, že v našich kauzach je počet svetkov povedzme si 50 alebo rôzne. Iné, vyššie čísla, úplne, úplne bežný počet. Takže ak máte zopakovať, čo je len časť týchto výsluchov, tak to isté, že trestné konanie spomaľuje. Spomínali ste Európsku prokuratúru. Ako počase hodnotíte jej zriadenie? Ukázal sa to ako efektívny nástroj v boji proti zločinu a takisto viacerí títo prokurátori pôsobia aj u nás. Mne je veľmi ťažko hodnotiť pôsobnosť Európskej prokuratúry, pretože nie sme v takej pozícii, alebo ja aj osobne, aby sme prichádzali s touto prokuratúrou do bežného kontaktu. Prebehol alebo uplynul práve rok, včera, bolo veľké stretnutie v Luxemburgu v vedení prokuratúr, európskych delegovaných, prokurátorov Národného európskeho prokurátora a podobne. Hodnotil sa tento projekt, ako som to čítal v médiách dnes, ako úspešný. Uh -huh. Tak chcem tomu veriť. Rok je ešte krátka doba na jeho vyhodnotenie. Verím, že sa odstrania určité legislatívne nedostatky, ktoré tu máme. Oni sú dosť závažné pretože preberanie agendy Európskou prokuratúrou nie je také jednoduché. Opäť aj tu sme veľmi, veľmi formálni, aj tu Európska prokuratúra ústami aj jej šéfky, ktorá bola tu na návšteve opakovane, konštatovala, že tie kauzy musia naši delegovaní prokurátori preberať trošku rýchlejšie, ale nie je to samozrejme ich chyba, opäť je to chyba. Mm -hmm chyba právnej úpravy, ktorá je veľmi komplikovaná. Tak aj v tomto smere tá novelizácia trestného poriadku i trestného zákona má reagovať aj na tieto skutočnosti. Poďme teraz k vášmu bývalému šéfovi Dušanovi Kováčikovi. Je 8-ročný trest, ktorý mu v podstate vymeral Najvyšší súd za prebratie úplatku od skupiny takáčovcov a vynášanie informácií z prokuratúry dostatočný vzhľadom na jeho postavenia? Aký na to máte názor? No, s dovolením túto kauzu ja naozaj nemôžem nejako bližšie hodnotiť, pretože nebol som jej dozorový prokurátor. Ukazuje sa, aké široké spektrum právnych názorov tu môže byť, to znamená od 14 rokov až po 8. Mne nezostáva nič iné, len brať na vedomie a akceptovať. A som veľmi smutný, musím povedať, z celej tejto kauzy zo špeciálneho prokurátora, pretože viete, že pôsobím na tejto prokuratúre od prvého dňa, jej vzniku od 1. septembra 2004. A keď si človek predstaví, pod akým šéfom robil a aký šéf ma riadil a prijímal aj voči mne opatrenia, tak z toho je človeku veľmi smutno. Ale vidíte, spravodlivosť melie pomaly, v tomto prípade veľmi pomaly, no ale isto. No, on mal prezivku zametač alebo pán 61.0. Ako sa vám pod ním pracovalo, okrem toho, že teda boli tam nejaké disciplinárne postihy a podobne? Zasahovala nejako do vašej práce? Nie, do mojej práce nezasahoval nikdy. Ja si myslím, že tak aj on, ako aj ostatní si boli vedomi, že ak sa dostane a keď mi pridelia nadriedený kauzu, takže táto kauza pôjde absolútne čisto, objektívne a zákonne. Problém bol v tom, a teda jeho osobný problém bol v tom, že on si tie kauzy bral k sebe. Vezmite si, že my v priemere sme mali po 20 kauz, jeho zástupca mal možno 2-3 kauzy a on 60. Tak o čom to svedčí? A dobre, ak by bol taký pracovitý ako robot, tak potom treba povedať aj to, že ak my z 20 kauz v priemere sme podávali v priemere 5 obžalob, tak potom z tej 60 bolo potrebné podávať adekvátne množstvo obžalov. Presne uh -huh. tak, keď to bol trojnásobne väčší počet, no tak potom by mal podávať aj trojnásobne väčší počet obžalob, čo fyzicky nie je možné samozrejme, pretože žiaden prokurátor na úrade špeciálnej prokuratúry nemôže podať ročne 15 obžalob. Ani dozorovať zrejme takéto množstvo týchto kaos. Ani dozorovať. Áno. Je pravdou, že napríklad na začiatku, keď sme vznikali v roku 2004, tak nám doslova spadli zo dňa na deň v septembri 2004 nám spadli kauzy a ich obrovské množstvo práve po 60, to sme boli 7 vtedy, keď si mm -hmm. spomínate. Nám padlo po 60 veci a ukázalo sa, že je to tak kritický stav, že musela byť prijatá novela trestného poriadku, aby nám počet týchto kaus ubudol a aby sme sa dostali na akceptovateľné číslo, ako hovorím, zhruba tých 20-30. Napriek tomu špeciálny prokurátor zhrňal tieto kauzy k sebe, nepochybne, aby ich mal pod kontrolou, aby nepo, nepodával žiadne obžaloby. On sa paradoxne obhajoval tým, že to bola iba časť jeho agendy, pretože tam bola aj množstvo byrokracie a tak ďalej. Čiže o to zvláštnejšie to možno vyzníva, keď mal aj množstvo inej práce, že mal toľko tých prípadov. No samozrejme, to je úplná absurdita. A kedy ste začali šipiť, že asi tam niečo nie je úplne v poriadku? Ťažko, ako vy hovoríte, šípiť niečo, ak to robí najvyšší šéf a cez neho prvotne prechádza agenda. To znamená, akýkoľvek nápad veci ide najprv k špeciálnemu prokurátorovi, potom k ďalším vedúcim prokurátorom, ktorí agendu prerozdeľujú a nakoniec až k gradovému prokurátorovi. Čiže nikto z nás nemohol vedieť, koľko prioritne agendy zostáva jednoducho u neho a koľko sa prerozdeľuje. No pravdu povediac, ja osobne, ja osobne som zostal úplne šokovaný až vtedy, keď som sa to dočítal v médiách. Naozaj šokovaný som zostal, pretože už, už ak by mal číslo 20, hej, ako dajme tomu my ostatní, tak v priemere dlhodobo, hovorím to veľmi, veľmi vo všeobecnosti, nehovorím presné čísla zámerne ale držme sa nejak tej 20 ako pracovného čísla, tak v tomto prípade už keby mal 20, tak by som bol veľmi prekvapený. Pretože špeciálny prokurátor nemôže áno, popri inej agende, riadiacej, kontrolnej, metodickej zvládať takéto číslo a nie ešte 60. Aká bola emócia na špeciálnej prokuratúre, keď sa k vám dostali zábery toho, ako ho policia zatýka s tým, že našla finančný obnos v jeho aute? Ja som aj po 32 rokoch praxe stále presvedčený, že spravodlivosť si nájde v zásade každého. Tak som si vtedy povedal, spravodlivosť si našla aj teba. V tejto kauze je ešte zaujímavá jedna vec. Najvyšší súd okrem toho, že ten pôvodný trest z tých 14 rokov znižil na 8, skonštatoval jednak to, že ten trest bol neprimeraný a jednak to, že by sa nejako nepodarilo preukázať, že pracoval pre zločineckú skupinu. Môže toto signalizovať to, že sa to nepodarí dokázať ani v iných exponovaných kauzach, respektíve, že ak sa to nepodarilo dokázať v tomto prípade, nepodarí sa to dokázať napríklad ani Robertovi Ficovi či Robertovi Kaliňákovi? Tak k tejto otázke nemôžem naozaj nič konkrétnejšie uviezť. Ja už vôbec nie k týmto konkrétnym menám, ale rozhodne, že nevyvodzujme z jednej veci nejaké negatívne závery. Lebo podľa medializovaných správ sú aj podstatné rozdiely v skutkových okolnostiach, pretože tu u špeciálneho prokurátora sa malo tvrdiť, že spolupracoval s konkrétnou zločineckou skupinou. Tak v médiách bolo uvedené, že taká čovci. No, áno. Áno. A zrejme v tejto inej kauze, o ktorej hovoríte, tam spolupráca s nejakou inou zločineckou skupinou tohto typu nie je aktuálna. Takže tu musíme rozlišovať tieto skutkové okolnosti. To vlastne skonštatoval aj Najvyšší súd, keď prepúšťal teda Roberta Kalneka z väzmi, že je to formulované veľmi všeobecne, aj keď ten skutok vlastne nespochybnil nejako, ale skonštatoval, že to bolo formulované všeobecne tak musíme to nechať na konkrétne vyšetrovanie a konkrétne orgány. Čiže či stále je čas doplniť tam ďalšie dôkazy? Konaní, nepochybne. Ale poprosím vás k tejto otázke, naozaj ja sa nemôžem vyjadrovať, pretože poznám ju len veľmi zbežne a len z médií. Dobre, ale vo všeobecnosti by ste možno mohli povedať, či je to ťažké alebo komplikované dokázať členstvo v zločineckej skupine. Áno, je. Je samozrejme je to veľmi zložité, pretože práve zločinecká skupina od organizovanej sa odlišuje tým, že v prípade zločineckej skupiny musíte mať dokázanú vertikálnu štruktúru z hora nadol. Organizovaná skupina pôsobí taktiež určitým spôsobom koordinovanie najmenej traja ľudia, ale horizontálne. Je to znamená, že takmer všetci sú si rovní. Ano, jeden určite musí ju do určitej miery riadiť niekto iný. Zase je nejakým stredným článkom riadenia, iný je realizátor, ale v zásade sú si tak povediac relatívne rovní. U zločineckej skupiny musíte veľmi jasne pomenovať a dokázať jednotlivé stupne, to znamená najvyšší stupeň riadenia ako organizátorstvo, nejaký stredný stupeň, možno nazvime to manažerský a nakoniec ten výkonný stupeň, že sú to naozaj tí, tak povediať, pešiaci, biele kone, možno účtovníci a podobne, nejaká administrácia celého trestného činu. Šoféry. No napríklad, napríklad aj šoféry, štartéry a podobne. A to v skutku musí byť veľmi presne popísané, to nemôže byť vo všeobecnosti nejako konštatované a ku každému takémuto konštatovaniu musia byť konkrétne dôkazy. Dá sa to bez spolupracujúcich obvinených alebo kajúcnikov dokázať takáto štruktúra a na druhej strane postačia iba ich svedectva, alebo tam musí byť aj nejaká iná dokumentácia? Z môjho pohľadu bez spolupracujúcich osôb je to veľmi, veľmi ťažko, pretože práve o tejto štruktúre najčastejšie hovoria osoby zvnútra. Takže to je prvá dôležitá vec. Druhá vec je, ako som tu už x krát podotkol, že nikdy nestačí osamotená výpoveď takéhoto obvineného. Tu už máme jednoznačné rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, Ústavného súdu Slovenskej republiky, Najvyššieho súdu, Špecializovaného trestného súdu. Takže tento právny stav je absolútne jednoznačný. Vždycky musí byť takáto výpoveď objektivizovaná celým radom alebo reťazov ďalších dôkazov. Takže túto skutočnosť stále vyvraciam, stále konštatujem, že v žiadnom prípade nikdy nemôže stať na vec a dôkazná situácia na jednej spolupracujúcej osobe, pretože okamžite by sa na súde uplatnila zásada v pochybnostiach prospech obvineného a takýto obžalovaný, či azda obžalovaná dokonca zločinecká skupina, jej členovia by boli oslobodení. No. Títo kajúcince alebo spolupracujúci obvinení sa veľmi často využívali pri dokazovaní rôznych mafiánskych skupín a dovtedy to v podstate nikto nespochybňoval, okrem teda povedzme obhajoby. Uh, teraz je to už politická otázka. Uh, ako to vnímate? Jednoznačne by som na to zareagoval tak, že spolupracujúce osoby sú dlhodobá záležitosť, priam 10 ročia, vo svete ešte dlhšie. Len ich spochybňovanie je nová doba záležitosť. Ano, takže to by som naozaj rozdeľ, rozdeľoval tieto skutočnosti, ako sa tie spolupracujúce osoby vnímajú. Čiže je to jednoznačne prepojené na súčasnú opozíciu, dá sa povedať, to spochybňovanie? Je to prepojené na súčasné niektoré známe exponované osoby. Mne ako prokurátorovi neprináleží hodnotiť stavu spoločnosti alebo okruh týchto ľudí ako koaliční, opoziční a podobne. No, vy, ale nielen vy, mnohí prokurátori úradu špeciálnej prokuratúry, tiež aj súdcovia špecializovaného trestného súdu, súdcovia najvyššieho súdu sú terčom kritiky, najčastejšie teda od Roberta Fica, spochybňuje vlastne rôzne procesné úkony, väzby a tak ďalej, samotné obvinenia, píše otvorené listy predsedovi najvyššieho súdu, europoslancom a podobne. Ako to vnímate tieto kroky? Je to ešte nejaký ten legitímny politický boj, legitímna obhajoba alebo je to už vyslovene, že nejaký politický nátlak, zastrašovanie možno? Zúžim to túto otázku tak, aby som na ňu mohol odpovedať a teda v prvom rade tak, že voči Tomuto musí byť každý z nás odolný, veľmi pevný v prístupe k trestným veciam a možno o to dôslednejší, čo do hĺbky dokazovania, aby jednoducho žiaden takýto ani obdobný vplyv nemal vplyv na nás, na našu integritu ako prokurátorov, ani na dôkaznú situáciu. Na druhej strane tam aj Ústavný súd v niektorých prípadoch skonštatoval to porušenie nejakých práv. Môže toto ovplyvniť vyšetrovanie a závery celých týchto káuz? Je to veľmi všeobecné konštatovanie, ktoré ste, ktoré ste uviedli. Viete, tých práv, ktoré má obvinený sú desiatky. A my naozaj musíme teraz vnímať v konkrétnej trestnej veci, či to bolo nejaké... Právo, dá sa povedať, menšieho významu, alebo napríklad len čo do väzby. Uh -huh. Ak je ten človek potom prepustený z väzby, tak môže byť, a ja aj predpokladám, že potom ďalší priebeh dokazovania, ďalšie procesné úkony sú už vykonávané čisto, tak povediac zákonne, a ak sa nejaká takáto chyba z časti niekde vyskytla je týmto spôsobom napríklad konštatovaním ústavného súdu a následným <kým> prepustením zo strany súdu obvineného z väzby odstranená a pokračuje sa ďalej zákonným spôsobom. Predpokladám, že to sa ale nedieje iba pri politicky exponovaných osobách, ale aj úradových ľudí, o ktorých zrejme nemáme vôbec žiadnu vedomosť reálne. Myslíte, a, že ak, sa ak môže dôjsť, ide... povedzme, k, k vzáťu do väzby a následnému prepusteniu alebo skonštatovaniu nejakých takýchto porušení tých práv? No isté, že to sa môže stať. Tak povediať, u každého ja stále zdôrazňujem, že viete, tie kauzy rozdeľujeme do takých dvoch základných skupín. Drvivá väčšina kauz, ja si dovolím odhadnúť, že 9 desatín je tá, ktorá nie je mediálne sledovaná ale možno jedna desatina tých kauz je mediálne sledovaná a potom sa robia určité zovšeobecňujúce, žiaľ ja musím povedať, nesprávne spoločenské alebo právne názory, keď, ako hovorím, možno v jednej desatine a možno ešte v menšom počte sa určitý právny problém vyskytne a hneď je tu možno vytváraný obraz, ako keby to bolo v takmer každej veci, alebo nedaj Bože, v každej veci. Takže netreba zovšeobecňovať možno z jednej jedinej kauzičky, možno dvoch, troch niečo na celý systém trestného konania. Môže toto nejako ovplyvniť, povedzme, postavenie tých spolupracujúcich obvinených? to, že sú spochybňovaní, alebo si myslíte, že teda ich úloha je natoľko dôležitá, že teda určite k žiadnym zmenám nemôže dôjsť? No ja verím tomu, že k žiadnym procesným zmenám z hľadiska ich využitia v trestnom konaní nedôjde. Veď to nie je inštitút, ktorý si vymyslela Slovenská republika posledné Dva, roky. tri roky a podobne. Ako som spomínal, veď to sú osvečené inštitúty, ktoré platia jednak v európskom systéme práva. Určite najbohatšie skúsenosti s nimi má Taliansko. A rovnako sú to osvečené inštitúty aj v angloamerickom systéme práva. To znamená, či už v Spojených štátoch, alebo v, vo Veľkej Británii. Ja si spomínam, že treba. Po tých spoločenských zmenách mám na mysli ešte 90. roky minulého storočia, veď práve prichádzali najmä kolegovia z FBI zo Španielska, Portugalska, Talianska. Týchto školení som sa sám osobne zúčastňoval a práve tí nás učili a odovzdávali nám svoje poznatky ako týchto ľudí dá sa povedať riadne, zákonne, transparentne využívať. A spomínam si napríklad na FBI, ktorí teda nám približovali tie svoje príručky, ktoré sú neuveriteľne detailne spracované, jednak správneho, z psychologického hľadiska. Takže hovorím, my sme sa len prispôsobili tomuto systému, ktorý dlhodobo vo svete funguje. Môže Robert Fico alebo Robert Kaliňák týmito tlačovými besedami odozdávať nejaké posolstva, povedzme iným obvineným alebo aj spomínaným kajúcnikom touto retorikou? Už to by som nechal na nich, ale ja osobne si myslím, že do práce orgánov činných trestnom konaní by sa nemalo zasahovať nijak z akejkoľvek spoločenskej pozície. Každý si má robiť svoju prácu. A každý má byť odborníkom v tom, čo mu rozumie. Nikto by nemal zasahovať do práce lekárov a do ich operácií, do práce možno redaktorov, do práce učiteľov a rovnako ani do práce orgánov činných v trestnom konaní. Ak to tak nie je, považujem prístup takýchto ľudí za veľmi neferový. Je tu, vystala tu ešte jedna téma m, pri týchto kauzách a síce v prípade napríklad bývalého námestníka SES Borisa Beňu vznikla situácia, že aj keď spolupracoval, dostal vyšší trest ako ľudia, ktorých usvedčil. Ako sa to mohlo stať a je to v podstate v poriadku? S dovolením vôbec nepoznám tieto súvisiace kauzy. Veľmi okrajovo som ich zaznamenal v médiách, ale naozaj vôbec, vôbec nepoznám skutkový a neprávny stav. Takže naozaj ospravedlňujem sa, ale k tomu vám nemôžem povedať nič. No bližšie. tých kauz je skutočne veľmi veľa. Majú aj také všelijaké zaujímavé názvy, či už aj biblické, ako očistec, inferno, božiemliny, mytnik a podobne, judáš, kajfáš, máme tam aj oddelenie prírody, ako burka, výchrica, alebo potom feudál, dobytkár, latifundista. Je toho naozaj skutočne veľa. Vy sám osobne máte vôbec prehľad ešte stále, kto je kde obžalovaný, obvinený, aké sú tie persony ako prokurátor? Nie je to moja úloha, pretože ja sám mám desiatky vecí, na ktorých pracujem. Jednak v rôznych štádiách trestného konania desiatky vecí, vo fáze trestného stíhania, teda po začatí trestného stíhania, desiatky vecí pred začatím trestného stíhania, to znamená po tom, čo bolo podané trestné oznámenia. Boli podané trestné oznámenia, pozrel som si aktuálne svoju štatistiku, desiatky osôb, ktoré sú obžalované na súde v rôznych štádiách konania termíny hlavných pojednávaní mám vytýčené do septembra. Takže naozaj nie je mojou úlohou, ani by som to nepojal kapacitne, aby som nejakým spôsobom reflektoval na iné kauzy, keďže ako hovorím, mám desiatky kauz a desiatky obvinených, ktoré patria priamo do môjho dozoru. A verte mi, že mám čo robiť. Vy ste pre televíziu Joj robili aj námet seriálu Prokurátorka. A je to taká kreatívna vaša súčasť. Keď sledujete ten vývoj tej kauzy, ktoré sú ale reálne a myslíte si, že by sa podľa nich dal nakrútiť film alebo seriál a ak by si to pozval niekto zvonku, nebyzeralo by to už ako niečo, čo presahuje hranice fantázie, niečo, čo sa v jednej krajine vlastne ani nemôže stať na takom malom priestore možno? No určite za televízne spracovanie by to stálo veď nakoniec viacero filmov a seriálov už bolo spracovaných, ktoré sa veľmi priblížili. No? áno. Áno, mm -hmm. ktoré sa veľmi priblížili pravde a realite. Isté, že na druhej strane musíme zohľadniť aj to, že takýto projekt, filmový projekt musí byť asi aj trošku nadnesený a divácky príťažlivý, takže niektoré skutočnosti možno nie sú celkom reálne. Ale na druhej strane, viete čo, myslím si, že nie sme až taká špecifická krajina v tomto smere, pretože Zoberme si Českú republiku. Koľko teda skutočných seriálov a filmov nakrútili podľa skutočných udalostí. Verím, že tomu tak je aj v iných štátoch. Len tie krimi, príbehy alebo ten, ten spoločenský život, tie negatíva, tá trestná činnosť nám nie je taká blízka, taká známa v iných štátoch. Ale ak sa zúčastňujem rôznych medzinárodných vedeckých konferencií a počúvam kolegov, ktorí prezentujú svoje skúsenosti, tak je to veľmi, veľmi podobné. Čiže neodkláňame sa nejako od nejakého európskeho priemeru alebo normálu, povedzme? Osobne si myslím, že vôbec. Ani týmito politicky a... exponovanými kauzami? Možno iné krajiny si nimi prešli už trošku skôr, veď vezmeme si Rumunsko aká doslova divoká situácia tam bola. Vezmeme si aj Českú republiku pred pár rokmi, aké medializované kauzy riešili. Vezmeme si Francúzsko. Napríklad vezmime si aj Sarkozy, Španielsko. Hej. Takže myslím si, že každá krajina si týmto v určitom štádiu vývoja prešla. Ešte raz hovorím, my to vnímame bezprostredne, valí sa to na nás z médií každý deň a v prípade iných štátov to vnímame možno len veľmi, veľmi občasne, len na tej najväčšej kauze, ktorá má dá sa povedať, že priam európsky presah, takže preto sa nám zdá, že u nás je to exponované a inde, že je to menej. Ale hovorím ešte raz, i moje vlastné skúsenosti z tej akademickej oblasti, z tých konferencií minulý týždeň som prišiel napríklad z Českej republiky, z Prahy, z konferenci a z výmeny skúsenosti z, z Českej republiky, je to veľmi podobné. Opýtala by som sa, vy ste tu spomínali Európsku prokuratúru alebo teda iné krajiny, že nie sme dostatočne flexibilní. Pri tejto súvislosti mi napadá možno aj otázka drogových deliktov, do sa to teraz rieši, najmä otázka marihuany ako takej. Úrad špeciálnej prokuratúry dozoruje organizované alebo zločinecké Zločinec. skupiny, ktoré teda áno, zločinecké, to sme si už popísali, aký je v tom rozdiel, kde sú vlastne varíči, pervitínu, pašeráci, pašuje sa tam heroin, oveľa väčšie množstva, ale mnohí tí členovia týchto skupín vyviaznú s nižším trestom ako napríklad nejaký pán, ktorému zaistia doma tri rastliny. Sú to tresty naozaj, ktoré sú aj 16-20 rokov, prípadne aj prepadnutie majetku. Ako sa na toto dívate? Je čas zmierniť tú legislatívu, upraviť ju nejako? Nehovorím, že legalizovať, to vôbec nie, ale možno pozrieť sa na to, za akým účelom to kto mal, či to niekde predával, či bol teda sám, alebo ich bolo 20, ktorí to niekde distribuovali. No, v prvom rade treba povedať, že práve posledná novela trestného zákona, to sú posledné mesiace, práve zareagovala na tento spoločenský problém a práve na marihuanu. Zaražete na tú poslaneckú novelu? Áno, áno. Čiže v tomto smere sa už jednak tie skutkové podstaty zmenili a jednak sa zmiernili tresty. Ale na druhej strane musím s ľutosťou povedať, že žiaľ tento problém sa v médiách veľmi skresľuje, pretože tu nie je o prísne tresty a nikdy nešlo u toho, kto by mal azda, ako ste naznačili, tri alebo podobné rastliny. Tie prísne tresty, ktoré boli problémom teda v minulosti, mám na mysli 10, 15 rokov a podobne, oni boli ukladané vtedy, ak sa aplikovala tzv. kvalifikovaná skutková podstata drogových deliktov, to znamená, ak páchateľ tú drogu rozširoval medzi mladistvými, medzi osobami, ktoré už boli liečené. Dokonca tá trestná sazba ešte viac stúpala, ak takto konal voči maloletým. Ak mal prospech, tak povediať, značný, čo je Čiže najmenej dýle, 26 600 eur, prospech veľkého rozsahu, čo je 133 tisíc a podobne. Takže tu sú tie problémy, ale najmä, a prioritne, a takto to vnímam z tých kaš, ktoré som zaznamenal mediálne. Ak tieto osoby konali voči mladistvým a maloletým osobám, teda mladším ako 18 rokov a ešte prísnejšia sadzba. Voči mladším ako 15 rokov. Vtedy je tá prísna takáto trestná sadzba, e, trestovanie tie slobody, takáto prísna. Nie v prípade troch rastlín. Pretože ak niekto by e, spomínané rastlinky alebo podobne pestoval, tak v tomto prípade naozaj do úvahy prichádza iba podmienečný trest odňatia slobody. Nuž ale keď vypestoval rastliny tak, že ich odvážali policajti na vlečke, to je už e, iný problém. A ešte raz podotýkam, len v takých prípadoch boli tieto e, trestné sázby takéto prísne. Naozaj médiá a niektorí aktéri týchto kaos, veľmi, veľmi zľahčili a neuviedli celú pravdu Prečo, ešte raz opakujem, sa tá trestná sadzba tak sprísnila? Skôr ide o to, či e, samozrejme nespochybňujem, že niekto, tieto, že niekto tú marihuanu distribuje, že je niekto díler a tak ďalej. Skôr ide o to, či pri tých sadzbách, ktoré sú, nemôže vzniknúť aj nejaká extrémna situácia, s ktorou zákon možno neráta. Ako mm... napríklad pán, ktorý si z toho vyrábal máte. A pokiaľ viem, nebolo tam dokázané, že by to akože, diloval medzi mladistvé osoby. Nepoznám konkrétny prípad a konkrétneho pána, ktorý si vyrábal maste, ale ak by si vyrobil, tak povediac, ja neviem, za jeden kelinmok, tak za normálnych okolností... Bolo to, sa tak, s... bolo to takéto veľké no, vedro. Viete, Áno, čo sa som videl. stále pohybuje sa stále pohybuje v trestnej sádzbe, ktorá by zodpovedala podmienečnému trestu. No ale už pokiaľ hovoríme o vedrách a o desiatkach a stovkách rastlín, to už je problém. Ale viete, zase na druhej strane my hovoríme, veď sú tu určité zakázané konania, tak ako niekto nemôže pestovať mak, papaver somniferum, ktorý sa využíva na výrobu heroínu. Veď tak, ako nemôže nikto pestovať na Slovensku kríky, koky, teda kokaínu, a takto by sme mohli postupo postupovať ďalej. Veď sú tu takto určité zakázané rastliny alebo zakázaná produkcia, no ale veď to treba rešpektovať. Čiže... Aby je raz niečo zakázané je zakázané, tak nemôžeme pristupovať jednoducho k tomuto kontrabandu. Čiže vy osobne by ste tam legislatívu v tomto ponechali tak, ako je? V tomto smere, ako hovorím, sa už legislatíva upravila. Hej. Čiže tí užívateľia s najmenším množstvom podstate. Áno, áno, áno. To znamená, že pokiaľ, pokiaľ sa bavíme skutočne o užívateľoch, tak ja registrujem napríklad, že u týchto užívateľov prichádza do úvahy upustenie od potrestania. Peňažný trest, mierny podmienečný trest, samozrejme, ak by sa zistili určité prvky závislosti, možno uložiť ochranné liečenie v tomto prípade. Takže ešte raz hovorím, ja to vnímam tak, že tento problém je v médiách veľmi, veľmi nesprávne interpretovaný a tie skutočné dôvody vysokých trestných sadzieb sú v mnohých prípadoch zamlčané. E, opýtam sa ešte poslednú vec k tomuto. Je správne to, že tá hodnota tej marihuany je v, roz, v rôznych krajoch e, hodnotená rôzne. Aspoň v tomto by to nemalo byť zjednotené, aby človek v Prešovskom kraji nemal iný trest ako povedzme v Trnauskom. povedať, ja osobne neregistrujem takúto prax. Neregistrujem. Možno je taká. Poviem ano, pravdu, že v živote som o takéto... sa o drogové delikty až takto nezaujímali? Takéto skutočnosti. Bol som niekedy, priznám... To je tá sa, metodika, ktorá áno, vyplýva sa, z toho, kde aká cena áno. od toho sa odvíja aj trest. Bol som trest. niekedy špecialista dokonca na drogové delikty, keď som pôsobil v Košiciach a v Prešove, uh -huh. ale od roku 2004 táto problematika ide prakticky mimo mňa. Ale záver je jednoznačný. Veď samozrejme na celom území musí byť jednotný prístup. To teraz jednotné, ale nie je. jednotné rozhodovanie, jednotná trestná politika, jednotný postup orgánov činných v trestnom konaní a najmä, hovorím, jednotné rozhodovanie. A tú jednotu má zabezpečovať svojou judikatornou činnosťou v Najvyšší súd. Takže samozrejme nemôžu vzniknúť nejaké regionálne rozdiely. Ak tomu tak je, je to prístupne správny na to by potom príslušné orgány, počnúc Ministerstvom vnútra, cez Generálnu prokuratúru a končiac horým najvyšším súdom ak by sa mu dostala na vec, ako, na, stôl, na stôl vec, ako zrelá na vydanie judikátu, tak samozrejme takáto prax sa musí zjednotiť. Igor Matovič hovorí, že na jeseň očakáva predčasné voľby bez ohľadu na to, či to tak, alebo rozpad koalície, bez ohľadu na to, či to tak bude, alebo nebude. Očakávate, že vyšetrovanie tých kaos, ktoré sú teraz rozbehnuté, bude pokračovať aj v novom volebnom období? Alebo tam budú nejaké snahy o zastavenie. V tak, závislosti odloženia samozrejme koalície. Tak opäť odhliadnime od toho návetia, ktoré ste použili. Ja si možno sám pre seba preformulujem otázku, či tieto kauzy budú úspešne dotiahnuté do konca, nech sa stane čokoľvek. Napríklad, ak by došlo k určitým spoločenským zmenám. Ja som v tomto smere optimista proste tie dôkazy sú dôkazy. Nový trestný poriadok v zmysle najmä zaisťovania majetku je nový trestný poriadok a ja si myslím, že veci sa nedajú zvrátiť. Ale to nehovorím teraz tak, že sa cítim byť Nostradamus, alebo všetko vedieť vnímáte, a vidieť teda. dopredu. Mm -hmm. Ale vnímam to tak, že naozaj, že tá spravodlivosť a zákonnosť nádobudla takých rozmerov, takých masívnych rozmerov, že veci sa nedajú zvrátiť späť. V tomto smere som pesimista. Dúfam, že sa nebudem míliť, ale človek nikdy nevie. Budete sa ešte niekedy uchádzať o post generálneho prokurátora? <hý> Veľmi predčasná otázka. A človek hovorí, že nikdy, nehovor nikdy. Avšak vzhľadom na môj vek, to je prvá vec, na skúsenosti, žiaľ na prax, ktorá existuje pri voľbe s vysokou pravdepodobnosťou nie. A moja pozornosť aj teraz po týchto negatívnych skúsenostiach a do určitej miery aj sklamaniach je zameraná samozrejme na dôsledný prokurátorský dozor, ale už skôr inoblast inov v inej oblasti a iným smerom. A môžeme očakávať, že sa budete viac realizovať aj v nejakej kreatíve? Skôr by som povedal, že rád by som sa viac angažovať, ale hovorím vždycky tak, aby to nebolo ani len percentom na úkor pracovných povinností, ku ktorým samozrejme vždycky budem pristupovať s absolútnym dôrazom a zodpovednosťou skôr v akademickej oblasti, kde by som už rád už aj ako docent bezpečnostných vied odozdávať svoje poznatky študentom a na iných obdobných akademických podujatiach. Tomu sa v ostatnom čase venujem veľmi intenzívne a početne. Ja vám ďakujem za váš čas a snad niekedy opäť na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie. Všetko dobré. Dovidenia.